Prepáčte. Prepáčte ľudia. Poď. No, zapni sa. This story, the Raw Man Rebellion. Every week, something different will appear in the game, all linked to the progressive story told throughout the season. And one detail from the story could change based on what the community chooses. So let's start with the first part of the Raw Man Rebellion. A new modern shop has just opened in front of Kenji's sushi restaurant, and there's something very shady and purple about this place. And they are Kámo, ten Brawler nový vyzerá dobre. which quickly becomes the hottest spot in Star Park. The problem is that once brawlers eat them, they get some weird powers. The nano powers. Nano powers are the new power-ups released during the season. Once a brawler gets a nano power, they will unlock 3 power-ups for you to choose. To mi pripomína, ako keď boli sushi. Alebo Stranger Things, že ste si mohli takto vyberať. Alebo sushi proste, keď ste mali plus silu. To môže byť Lucky Day. Aj Mega Quest. No a Game Mode. To som očakával. Kámo, nové skiny. Ja sa teším na Brawlerov. Ináč prvého viem, ale ja som tak počul, že tam budú dvaja. Tak to je jaký pekný skin na Barryho. Nice, má tu Nori. No jak má ten dudlík v ústach, neviem, či ste videli. Dudlík má v ústach. Dobre, už vieme, že je to rybárka, alebo rybár. Fúha, teraz neviem. To je asi dievča. Oh my god, tak ona bude broken. Vyšle takú rybu. Nice. Ramen. Skiny. Aj viac ich tam bude. Kámo, nový skin na Mika. A to bude aj v Brawl Passu, keďže má viac skinov. Teda viac... viac skinov. Takže viac farieb. Jaehyung, tak ten jak dlho nedostal skin. No tak to sa teším. Keď ho získam. Keď ho budem mať aspoň v Blink Shopu. Fighter Berry. Ten vyzerá strašne dobre. To by som chcel. Dobre, musím sa priznať. Tá Shelly vyzerá najlepšie. A počuli ste to? To je legendary skin na Shelly. Neviem, či to je dobre počuť. Aha. Oh my god. Smoothie chef. Nice. Dobre, Wendy. Druhá je Wendy. Kámo, ja sa teším. Už sa teším na novú sezónu. Aha, to sú tie vyberačky. To bolo ako keď bol Stranger Things, toto. Event. A tam ste si mohli vyberať také paverky, čo chcete na Brawlerov. Už neviem, čo tam bolo, to už si nepamätám. To bolo dávno. No, dajme tomu. Ten Kenji vyzeral jak dobre. Kámo, to sú jaké pekné skiny, aj ten Byron. Tak to je rúžový, to zabili. Rózane. Také normálne. Dajme tomu. Dobre, táto je krajšia. Tak tá biela je najkrajšia. Dobre, máme tu Kenjiho. Aha, Kenji nemá viac skinov. Ani spravda, ale to je krásne. Grey. Kámo, to je jaké pekné.
Mou. Dobre, to sa už nevyjadrujem. Mou veľmi dlho nedostal nový skin, takže veľké W pre Brawl Stars. Mecha Meg? Čo? Ďalšia dievča, čo bude mať mecha skin? Dobre, máme tu Wendy, novú brawlerku. A teraz to bude Mythic, či ako? Uvidíme. Takže keby som mal povedať, tak podľa mňa by bola Mythic. Dobre, je to support, takže no, heal. Ale vyzerá tak, že nedáva healy. Ale dobre. August. Aha. Dobre, nové buffy, tak to sa teším. Oh my god. To je Rico. Tak to musí byť úplne. To ešte na blízko. Aj nehovorím. Dobre. Tak to bolo ešte lepšie. Čo? Kámo. Tak to je Rico bude broken. Ešte viac. Reálne, keď vyjde Buffy na Rika a vy zapnete heist, tak ste vyhrali. No, aj teraz má každé heist. Rika si pikujú, aj ma porazia s Rikom. Dobre, máme tu Broka. Aha. Aha, on mu to dá speed. To čo je? On tam má asi trilión tých raketiek. Kámo. Jeho sa zväčší. Oh my god. Kámo, čo? Hypercharge to je tá? Kámo, to musí byť jak broken. Dobre, máme tu 8-bita. Kámo, tak toho to pritiahne. Čo? On to strieľa. Joj. To je jaké to... tak to bude jak broken. Aha. Boost. Hyper Buffy, no to som zvedavý. Aha. No, dobre, dajme tomu. Meg. Čo? Ona to mala väčšie, tú hypercharge ultimate. Nie, to sa mi len zdalo. Dobre, odhodí a dáva healy. Autíčko! To je jak v tom race eventu. Brawl race, čiže ako sa to volalo. Dobre, healy. Dobre. Hypercharge, to ma zaujíma. Kámo, to ide cez nich. To ide cez nich, ja nechápem. Max bude mať buffy, tak to vyzerá dobre. Aha. No to čo urobí? Aha, heal. Tak to je broken. To ťa healne. Aj teammate. Broken. Ja, to ti dá shield. Nice. Kámo, to je broken. Surge. Na to som sa najviac tešil, no čo bude. Aha, dám. Kámo, to... Oh my god. Kámo, tak to bude OP. Takto si to odrazí. Aha, dostaje speedku. Keď bude mať Buffy a dá ultim, tak dostaje speedku. No čo to robí? Ono to je ešte väčšie tá ultina. Na väčšiu ďalku. Kámo, tak to je jak broken. Potom na konci si hodnotíme Brawl Talk od 1 do 10. Kámo, nový game mode. Až toto je celé robené na Kenjiho. A tie sushi. Kaze a ich dcera. Jak sa volala. Už som zabudol, prepáčte. Tá dcera, čo novo vyjde. Toto je celé robené na také, proste kuchyňa. Proste Kenji event. Kenji je najviac taký sushi. Dobre, nový game mode. To si môžeš vybrať.
Kámo. them all to win. Nothing new so far. However, you A only si have a vybereš limited number of Game Mode? brawlers, so once you use a brawler, you can't use it again. If you A use keď all your vyhra... brawlers, you lose the mode, and you'll have to wait for the reset. Selection No of more brawlers you're given brawler. is based Aha, on the takže už users nemôžeš you already own, prokачovať. and it'll prioritize the ones Aj, you have aj. fusions for. Aj, počašky. Kámo, dobre. Stánova dostal. Ešte väčšie healy, kámo. Ešte, keď dá tú ultidu, tak dá jej shield. Dobre. Bolt. Bolt. Aj ten mal hypercharge. Tá bola taká o niečom. Dobre, nové skiny. Kámo, to bude... Kámo, to bude nová... nová tá... Brock, ten skin nový Brawl Pass. A to druhé Pro Pass. No dobré ľudia, toto by bolo pre toto video všetko. My si teda ohodnotíme, ja hodnotím Brawl Stars, tento event, čo by mal prísť. Hodnotím 8 z 10. Niektoré game mody sa mi ani nelúbili, tak dávam 8 z 10. Dobre ľudia, toto by bolo z tohto videjka všetko. Ja sa s vami lúčim a čaute.